Takže ja privítam medzi nami pani architektku Zuzanu Zacharovú a pána architekta Martina Paška. Tí prinesú vlastne svoje skúsenosti a prípadové štúdie zo svojej práce, takže prezentácia pripravená, takže nech sa vám páči. Odovzdávam mikrofóny. Ďakujeme. Takže dobrý deň. Predstavení sme už boli a ja by som len na úvod znovu poďakovala našej komore a spoločnosti SAMTOBE, že nás zaradili do programu tohto seminára. My budeme pre vás asi takou trošku odbočkou od tej všeobecnej témy a od tých technických problémov. A rozhodli sme sa, že budeme tú našu prednášku orientovať skôr na naše realizácie a na to, ako sme sa vlastne s jednotlivými problémami vysporiadavali. Toho všeobecného, čo sa týka obnovy všeobecne historických objektov, by sme zúžili tú špecifikáciu na industriálne stavby. A konkrétne ako inverziu. A najprv by sme vám chceli teda ukázať takúto nejakú časovú os, ktorá hovorí približne o 20 rokoch existencie nášho aj ateliéru, ale aj občianskeho združenia. Pretože už na samom počiatku, keď sme v podstate v roku 2005 otvorili brány Design Factory, určite ju mnohí poznáte, na Botovej 2, bývalá zámočnícka dielňa, druhý pozostatok bývalej rafinérie Apollo, prvý vykovičovateľ pláreň, tej budeme tiež rozprávať. Tu sme na Botovej 2 zámočnícku dielňu sme zrekonštruovali v roku 2005 a zároveň sme tam aj zahájili svoju činnosť. Vtedy ešte, keby povedomie o obnove industriálnych stavieb nebolo veľmi rozšírené, pretože ak sme sa zaoberali nejakými pamiatkami, boli určite pamiatky, ktoré boli v zornom uhle našich krajských pamiatkových úradov, a to boli vlastne buď sakrálne stavby alebo rezidenčné objekty. A tie, poviem úprimne, vlastne industriálne dedičstvo bolo trošku tak ako keby na okraji záujmu. Ale práve toto boli veľmi posledné roky od roku 2003 až do roku 2010 v Bratislave, ale aj na Slovensku spadlo, alebo teda bolo súradených veľmi veľa, v každom čase veľmi veľa industriálnych a hodnotných industriálnych stavieb. My sme teda na to zareagovali tak, že sme jednu z nich, ktorá je doteraz v podstate nechránená, je zatiaľ vyhlásená len za pamätihodnosť. Tu sme zrekonštruovali a navyše sme teda prostredníctvom nášho občianskeho združenia začali aktivity, ktoré súvisia aj s takou nejakou výchovnou vzdelávacou činnosťou. Takže ja by som teraz možno poprosila Martina. Tomu len to, že my sa asi nemáme veľa času na to, aby sme sa tých jednotlivých projektov dotkli až nejako technicky, tak ako naši predrečníci. Ale vybrali sme týchto 5 projektov, ktoré sú zakružkované, ktoré vlastne vám predstavíme, alebo nejako sa ich dotkneme. A tých 20 rokov, čo si všimnete, že čo sme v podstate činní, alebo ten náš tím, lebo to nie sme my dvaja, ale skutočne tím Design Factory je široký a bol široký a mali sme množstvo veľmi kvalitných ľudí, ale tých 20 rokov my vnímame skutočne zmenu myslenia. Zmenu myslenia od toho roku 2003, alebo niekde tu, kde bolo, že búrať, a do roku 2023, kedy sa dostávame do obdobia nebúrať. To je proste to, čo je ten ďalší slajd v podstate, že to obdobie, keď sme zakladali spoločnosť, tak bolo poznamenané tou šablónou, šablónou developerov, že vyhlásme najprv tú budovu za staticky až nevhodnú, zbúrame to a postavíme niečo nové, pretože tu na vlastne to povedomie a myslenie aj developerov, aj toho všeobecného neboli sme v tom nejako vzdelaní. A to vzdelávanie, preto sme sa pustili nielen do toho, že vlastne tá prvá Design Factory bola našou prvotinou v tomto industriálnom ako keby priestore, ale to vzdelávanie, postupné vzdelávanie je dôležité na tú zmenu myslenia.
Tak ako sa čas vyvíjal, tak v podstate sa na povrch predierali aj témy, ktoré viac súvisia s ochranou životného prostredia. Táto jednoduchá veta zobudila nových developerov. Jednoducho si to spočítali, že skrátka niečo zbúrať je možno oveľa viac, alebo stojí to oveľa viac, ako keď to zachováme. Takže trošku sa tá paradigma menila v čase, ale nie všade. Lebo ak si to teda aktualizujeme, tak len teraz napríklad odišla Merina. To mi je veľmi ľúto, pretože s Merinou sme sa aj na škole, aj na fakulte architektúry dlhé roky zaoberali a bolo to jeden z príkladov nášho industriálneho dedičstva. Takže to uvediem ako zlý príklad. Dobré príklady, ktoré tu pred chvíľou boli vlastne spomínané, Pradiareň a náš tým bol vlastne pod vedením Martina Latovským týmom, ktorý zrekonštruoval Veľkovičovú tepláreň, čiže len týchto dva, keď spomeniem, a všetko sa to udielo vlastne len v jednom čase. Takže poďme ďalej. Trošku teórie. Tak som si považovala za potrebné vlastne spomenúť, že svet nie len k industriálnym pamiatkám. V podstate už v roku 2003 Medzinárodný výbor pre obnovu industriálneho dedičstva prijal chartu industriálneho dedičstva. To bol taký základný dokument, na ktorý sme sa mohli aj my obrátiť, ak sme chceli argumentovať, že prečo v podstate ochrániť industriálne dedičstvo. A oveľa konkrétnejšie sú tzv. Dublinské princípy v roku 2011, ktoré už aj hovoria, aj spomínajú o nejakých metódach a o spôsoboch, ako naložiť s týmito priemyselnými objektami. Takže teraz prejdeme plynule tými dôležitými medzníkmi. Design Factory v roku 2005 sme ju objavili a bol to vlastne objekt, ktorý bol vlastne cez západu slovenskej energetiky absolútne nevyužívaný. Naposledy v 50. 60. rokoch tam bola nejaká výrobná panelovú chvíľu a predtým, keď vznikla v roku 1962, tak bola v rámci celého areálu Apolky bola využívaná ako zámočnícka dielňa. A jej najhodnotnejší priestor, ktorý sa ukázal na základe historického výskumu, je vlastne podzemný protiletecký kryt, kedy v roku 1944 sa tam zachránili desiatky robotníkov, vlastne vďaka tomu, že tento objekt bol takto vybudovaný. Toto je interiér. Jedna z dochovaných fotiek, v podstate z počiatku toho, ako to vyzeralo. Tak to potom v podstate vyzeralo, keď sme do toho objektu vstúpili a začali sme realizovať naše aktivity. Toto je jedna z prvých akcií v rámci klubovky, ktorú organizuje Táňa Kolárová a tu bol pozvaný dizajner Roberto Palomba. Fasáda. Treba povedať, že my sme sa budova bola väčšia, ako sme potrebovali. My sme vlastne v tej budove mali nejaké sklady predtým a ten nápad urobiť z toho takúto budovu, takú Design Factory, nás napadol niekde na nejakej ceste z lyžovačke, keď sme začínali. A v podstate pustili sme sa do niečoho, čo tu nebolo. My sme vlastne ako bez nejakej podpory štátu zrekonštruovali túto budovu a dali sme do prevádzky nielen tie časti, kde sme sa usídlili, to bolo na poschodí, ale vlastne ten parter a vlastne celá tá spodná časť, tu sme venovali pre organizovanie výstav o umení, dizajne a architektúre. A v podstate sme si povedali, že aby to dobre fungovalo, ak to má dobre fungovať, tak my sme vlastne vytvorili nový tím, kde sme prijali kurátorku, ďalšie šikovné dievčatá, ktoré robili fundraising a v podstate sa nám podarilo niečo unikátne, že sme bez nejakej podpory vytvorili prvé kreatívne centrum a prvú ako keby galériu architektúry, kde sme spolupracovali s mnohými veľvyslanectvami, s prezidentami a tak ďalej, kde sme skutočne nadviazali kontakty s rôznymi formátmi ako klubovka, konvergencie, aj hudobné telesá chodili k nám, takže proste tá budova sa stala ako keby zo dňa na deň etablovaným kultúrnym bodom v Bratislave, hoci bola treba na nejakej
nazvime to, že periférnych, lebo my keď sme sa tam sťahovali, treba pochopiť, že vlastne boli tam ešte staré budovy, vlastne vedľa hneď na Chalúbkovej, alebo tam v tej vedľašej ulici bolo Techo, koncepty a ďalšie ateliéry, kde sme si mysleli, že vlastne automaticky niekedy, že z toho vznikne taká zóna Tortona, ako keby je ako v Miláne, že by tam mohli byť akože nejaké ateliéry a že by to mohla byť taká umelecká zóna. Samozrejme vidíte, že dnes tam, čo zostalo vlastne, aké torzo, že vlastne to obdobie prvé, to, jak som spomínal, je len o tom, že vlastne všetci developeri to vyhodnotili, že je lepšie tie budovy zbúrať a ekonomicky sa to proste ako keby v tých tabulkách neukazovalo. My sme to naozaj sledovali každý deň. Jeden taký predĺžený víkend v auguste sme prichádzali vždy vlastne po Košickej, tá Gumonka, celá tá krásna fasáda, tak čítali sme o tom, že aké sú tam snahy. Vlastne v procese, keď bola Gumonka, keď bol zahájený proces vyhlásenia za národnú kultúrnu pamiatku, tak jeden predĺžený víkend v podstate celá padla. Takže išli sme z práce vo štvrtok a pondelok sme sa ráno vracali do roboty, už tam neexistovala. Takisto aj objekty kablovky od architekta Figlera, veľmi hodnotné, tie padali ako huby po daždi a všetko sme to sledovali. Takže boli sme trošku zasiahnutí tým, preto sme vlastne aj začali organizovať tzv. Industrial Days, kde sme chceli si ako keby vychovať tú verejnosť odbornú aj neodbornú, ale zároveň trochu aj developerov k tomu, že netreba to len búrať, že skrátka dá sa to zhodnotiť a že tie príklady máme hneď za hranicami, ako to funguje, ako je to v podstate tá hodnota, ktorá architektonická minimálne po obnove takejto pamiatky je oveľa vyššia, ako keď sa to zbúra a sa tam postaví niečo nové. Tu som len chcela na túto fotku ukázať, že my sme teda začali s tou výchovou od gruntu až teda od malých detí, čiže tým, že sme niekoľkokrát do roka organizovali takéto detské akcie, tak toto bola konkrétne o tom, že robili veľký model mesta, ideálneho mesta a zároveň sme tým deťom ukazovali, ako sa dá existovať v takom industriálnom priestore, ako sa dá vlastne citlivo pristupovať k tým historickým objektom a že jednoducho netreba len chodiť okolo a povedať si, že tak toto je niečo, čo nám tu zostalo zo socializmu a treba to hneď zbúrať. Tých ešte poviem, že tých Design Factory College pre tieto deti, tých sme urobili 30, keď si zoberiete, že za tých 15 rokov, čo sme boli... 76. 76? Áno, 76. Dobre, okay. Ale ide o to, že každý rok sme robili minimálne dve a že tie deti, keď si uvedomíte, že to je 20 rokov, že koľko to je taká dlhá doba, že tie deti, ktoré na začiatku tam boli, dneska ich stretávame na takých pozíciách, kde hoci kto sa nám prihovorí, že vtedy sme robili mesto a dneska sú niekde na MIBE a tak ďalej, čo je super, pretože to je to vzdelávanie a to je to, čo treba akože v tom myslení sa dostať niekde, aby sme nejako mohli pokročiť, aby sme mohli veci treba zachovať. Ja som bol 11 rokov ešte predtým, ako predtým 2005 som bol v Rakúsku, som robil architekta a však vám ukážeme ešte nejaké pár projekty, ale tam vôbec nebola otázka, že búrať. Akože my sme tam nikdy sa nezaoberali tým, že búrať niečo. To tam vôbec v tom myslení nebolo. Čiže hoci kde sme robili projekty, tak všade tam sme každú tú substanciu dobrali do ruky a 10-krát sme to prevracali a to je presne to ten začiatok toho kreatívneho procesu, kedy ten architekt môže s tým materiálom pracovať a musí vymyslieť také inteligentné riešenie, ktoré presvedčí aj toho developera. Ale potom sa vrátime k tomu. Áno, toto je ako keby vyvrcholením tých našich aktivít tesne pred našim odchodom v roku 2019, kedy trošku aj na verejnosti prebehla taká informácia, že majiteľ uvažuje so zbúraním. Design Factory bol už nakreslený aj projekt odstránenia objektu. Vtedy spoločne s čiernymi dierami sme začali taký proces ako keby záchrany. A konkrétne vlastne v Industrial Days číslo 5 pod názvom Okolo Apolky sme zorganizovali viacero podujatí. Na ďalšej fotke vidíte, to je tzv. Industrial Walk, kedy chlapci Tomáš Haneček a Vládko Hain vlastne sprevádzali verejnosť okolo celej zóne a poukazovali vlastne na zvyšky, na industriálne stopy, ktoré sa ešte inak doteraz nachádzajú v zóne Chalúbkova.
Potom sme vlastne mali takúto debatu s odborníkmi aj z mesta a aj vlastne so zástupcami všetkých aktivistov, ktorí sa ako keby zaoberajú záchranou industriálnych pamiatok, ako čo urobiť, ako sa to dá v podstate ochrániť. No a výsledkom záchrany objektu Design Factory bolo to, že bolo vyhlásené za pamätihodnosť a bolo podpísané medzi ministerstvom hospodárstva a vtedajším majiteľom o nebúraní Design Factory. A aj tak vlastne nový majiteľ nehnuteľnosti teraz vlastne vyhlásil súťaž, ktorú ste možno sledovali, Imocap. My sme sa tam tiež zúčastnili a vlastne víťazný projekt takisto samozrejme zachraňuje. Nová štruktúra ako keby obkráča pôvodnú Design Factory a Design Factory v nejakom torzálnom stave v podstate zostane zachovaná. Toto sú teda iné aktivity, hudobný festival Jazz Night, ktorý sme robili na rozpočtu. Ďalší objekt, ktorý sme zrekonštruovali, obnovili, je v portfóliu Slovnaftu. A Slovnaft, ako aj iné objekty alebo iné priemyselné podniky na Slovensku sa výrazne pasujú, to nazvem, až s tým problémom, že čo vlastne robiť s priestormi, ktoré už nie sú využívané, pretože vieme, že tá technológia postupuje a sa intenzifikuje do menších priestorov, čiže zostáva tam v každom takomto priemyselnom areáli zostávajú objekty nevyužité. Tieto boli na okraji územia a vlastne boli sme oslovení z vedenia Slovnaftu vytvoriť preto nejaký nový funkčný program. Refinery Gallery, možno, že ste navštívili koncerty, ktoré sa tam organizujú. Povedzme si, že to je znovu naša investícia, ktorou sme vytvorili minimálna investícia na tie veľké priestory, pretože tam je skutočne 6 000 m² plochy využiteľnej, ktorá pojme až 2500 návštevníkov a dodnes ten priestor už viac ako 10 rokov funguje a vytvorili sme alebo dali sme do portfólia kultúrnych priestorov ďalší priestor, ktorý v tom období, kedy sa rušilo PKO, dnes už napríklad Istropolis nie je, tak skutočne tých priestorov kultúrnych máme veľmi málo a každá takáto aktivita je skutočne vítaná. Si myslím, že je dôležité, aby tie veci fungovali a to oslovenie vlastne pánom Miláky, ktorý nás oslovil, že máme tu jednu nevyužitú halu, kde sa posledná, to je tiež montážna hala, niečo také, ako bolo Design Factory, kde sa posledná vec, ktorá sa tam montovala, boli nosníky na dnešný Slovan zimný štadión, čiže tie horné nosníky sa montovali tesne predtým, ako sme tú halu mohli ako keby začať rekonštruovať, ale dali nám nakoniec 2 haly vedľa seba a preto sú tam priestory až 2 veľké zároveň, ktoré sa môžu zároveň prevádzkovať ako o mnoho väčšie centrum, ako sme si mysleli predtým. Takže elektrárne Piešťany, národná kultúrna pamiatka. V roku 2009 prišiel za nami vtedejší hovorca Janko Orlovský zo ZSE a dodal, že ZSE je vlastne prenádherný objekt v Piešťanoch. Tak my, že poďme sa na to pozrieť. Sme sa tam prišli pozrieť a hovoríme, tak toto treba proste venovať verejnosti. Skrátka, to bolo zabudnuté. Tak toto vyzeralo z dvorovej časti. Nádherné detaily, keď sme to obišli, tých fotiek je veľa, ale to by bolo na samostatnú prednášku. A napadla nás taká forma, že poďme teda urobiť študentskú súťaž. V spolupráci s Fakultou architektúry sme vypísali študentskú súťaž, tedy víťazný projekt, tiež sa o tom už veľa písalo, Vladko Hajn a Miško Ganobiak, ešte ako študenti. Potom v podstate pod našim dohľadom sme vypracovali realizačný projekt a išlo sa do realizácie. Bolo možno, že v tom čase prvýkrát, kedy sa podarilo študentom dopozerať alebo dosledovať svoj návrh až do realizácie. A naozaj dnes vlastne táto pamiatka je obnovená, je konvertovaná na centrum kultúry a zároveň v podstate sa tam prebieha vzdelávanie detí a mládeže o všetkých technických a fyzikálnych javoch.
aj o histórii elektriny, majú svoju webovú stránku, dá sa to sledovať. To je to, čo nás teší. Že nám vlastne chodia stále nejaké správy, že čo sa tam nové deje, aký je tam event a deti o tom rozprávajú, takže to je najlepšie, ak tá pamiatka ožije, má novú funkciu a tá funkcia navyše ešte je aj pre verejnosť. Samozrejme, že sa v tom procese tu sme sa potýkali s nenormálnymi problémami a už len to, že keď v podstate prišli bagre a podľa projektu bolo treba super, a vlastne cítilo, že je tam dosť výrazná environmentálna záťaž, čiže bolo prerušená výstavba, muselo sa vlastne urodať séria vrtov, robili sa vlastne skúšky, hľadal sa najvhodnejší spôsob, ako naložiť s týmto nebezpečným odpadom, takže zhruba také polročné zdržanie, všetko sa to vyhodnotilo aj s ministerstvom a v podstate sa dokončila obnova také podľa mňa uspokojivému výsledku. A počas tej realizácie sa objavovali nové a nové priestory. Toto je napríklad podzemný energokanál, kde teda boli ešte pozostatky z niektorých technologických zariadení. To sa priznalo v interiéri a uvidíte to, keď tam pôjdete. No a toto je to, čo Martin povedal, že odkiaľ sme vlastne čerpali tie naše inšpirácie. Martin vlastne fungoval predtým, ako sa vrátil na Slovensko v Rakúsku v ateliéri Ortner & Ortner a tam tam zrealizovali vlastne dva významné kultúrne objekty. Len sa dotknem takých vzorových dvoch projektov, pretože je to presne to, lebo tie ďalšie dva projekty, ktoré vám ukážeme, a to je tepláreň, Jurkovičová tepláreň a dve sípky v Jarovciach, sú presne tie, kde sme čerpali ešte aj z tohoto proste obdobia a vlastne z tých riešení. Ide o to, že aj v jednom aj druhom projekte boli vytvorené skutočne, že vzorové veľké kultúrne centrá, a to je presne to, čo akože u nás v takom veľkom meradle sa zatiaľ taký projekt ešte, čo sa týka industriálnej záchrany, nepodarilo realizovať, ale skutočne sú to vzorové príklady tých riešení, kedy nejaká industriálna substancia sa stala súčasťou niečoho nového. A to sme sa snažili potom aj v tej Jurkovičovej teplárni napríklad dosiahnuť, aby sme kumulovali, lebo výsledkom toho dlhoročného alebo príkladov zo zahraničia, ktoré sú ako keby najviac udržateľné, je práve to kumulovanie viacerých funkcií, čiže nie monofunkčné zariadenia, ale dostať sa k nejakej multikulturálnemu bodu, ktorý je založený na viacerých funkciách, ktoré sa navzájom doplňajú. Toto je vlastne jedno veľké kultúrne centrum, ktoré sa rozhodol realizovať Schauspielhaus Zürich ako divadlo, ktorým boli priestory starého divadla Malé, tak takýto brownfield starej haly, kde sa montovali kedysi lode, ktorá hala bola 120 metrov dlhá, vidíte, tehličková, a mala ešte nejaký vedľajší areál, v ktorom boli dobudované práve teda novostavba 6-podlažná, kde sa vlastne umiestnili všetky tie priestory, ktoré potrebovali na výrobu kulís, rôznych skladových záležitostí pre garderoby a vlastne celú výrobu ako keby pre nejaké divadlo. Ale čo je dôležité, tak vlastne táto stará hala sa stala ako keby verejným priestorom. Že z tej haly sa vlastne spravilo nejaké miesto stretávania sa, nejaké veľká časť verejného priestoru, a do tej haly sa umiestnili dve divadlá pre verejnosť plus ďalší nejaký dvojpodlažný jazz klub plus nejaký ďalší ako keby tu hore že sa využila ešte aj tá nejaká väža, ktorá predtým bola obohnaná nejakým plechom a nebolo to nič krásne a skutočne vlastne sa vybudoval nejaké centrum, ktoré dodnes funguje 10 rokov a tie riešenia, ktoré sme tam v podstate, ja by som chcel iba povedať, že vlastne o tom, čo tu bola predtým reč, že ako zateplovať a ako nezateplovať tie staré budovy, keď majú takú hodnotu tehlovú zvonku a nevieme to zvonku urobiť, tak napríklad tu na to riešenie je také, že sa zateplila
len časť foyer, to je vlastne táto, ktorú teraz vidíte, že vlastne z vnútornej strany sa dali tu na okná, nové okná s dvojsklami, vymenil sa strop, ktorý bol zateplený a v tejto časti sa vlastne dala ako keby nová presklená stena. A v tej celej veľkej hale tá zostala nezateplená, tá zostala presne v takom pôvodnom tvare a vlastne aj s tou patinou, aká bola, tam sa v podstate do nej vložili jednotlivé objekty, ktoré samostatne boli zateplené. To znamená, napríklad táto reštaurácia bola vymyslená tak, že sa na žeriav, ktorý tam bol, zavesila táto veľká stropná konštrukcia, ktorá bola z časti presklená a v tej rímse v podstate bežal nejaký vzduchotechnický kanál, ktorým sa upravoval vzduch práve v tom priestore a odtiaľ vlastne sa urobila taká, nazvime to, že dom v dome, to je to, čo sme využili potom napríklad v tej Jurkovičovej teplárni. Len to som ti chcel ukázať, že tých riešení, ktoré sú rozumné, je viacej, že netreba každú z tých industriálnych budov, ktorá nevyhovuje dnešným podmienkam, zateplovať celú, alebo tým sa vlastne zničia tie veci, ktoré sú historicky hodnotné. Toto je v podstate práve, tu je vidieť práve, že v tej starej fasáde je tam nejaká dištancia, treba 1 meter a v podstate tá teplotechnická klíma je len v tej samotnej reštaurácii a okolo v podstate to zostalo presne tak, ako to bolo pôvodné. Čiže ten koncept celý bol o tom, že tá veľká hala najkrajšia zostala presne v pôvodnom kontexte, ako sme ju objavili. A tu vlastne v tej veži, ktorá vlastne bola preto, že tie lode mali nejaké komíny, tak vlastne práve tam sa tie komíny teda budovali a tá loď potom išla niekde do vody, tak vlastne v tej časti hornej tiež sme objavili, keď sa to odkrylo, lebo to je práve ten najkrajší kreatívny proces, že pri odkrývaní tých priestorov objavíte možno, že tie najkrajšie časti, tak v podstate tiež sme využili ten priestor na taký dvojpodlažný bar, ktorý má dole krb, hore má klavírne krídlo. Keď pôjdete do Curychu, určite sa tam zastavte, je to super aj s výhľadom okolie. Muzeumskvartír Viedeň bol ďalší projekt, kde by som chcel len ukázať vlastne zase ďalší ten prístup k tej pôvodnej substancii. Toto je proste veľký projekt. Ja som prišiel do projektu alebo do toho ateliéru vtedy, keď súťaž bola vyhratá a išlo o to, že vlastne tento celý historický trakt, akože Fischer von Erlach proste je pamiatkovo chránený a do tohoto vnútra boli vložené tri nové objekty, Múzeum moderného umenia, Kunsthalle a jedna väža. Tá väža sa nakoniec nerealizovala. Bol to projekt, ktorý sme robili 8 rokov a skutočne tam boli problémy s financovaním toho celého zo štátu a nakoniec prišiel pán Leopold, ktorý je jeden zberateľ rakúsky, ktorý má veľké zbierky a povedal, že on to teda zafinancuje, ale chce vlastné múzeum, tak vlastne ten múzeum Leopold vznikol tak, že pán Leopold prišiel a povedal, že toto bude jeho múzeum a odtiaľto sa Múzeum moderného umenia presunulo tam a Kunsthalle sa dala vlastne dozadu. Čiže všetky tie priestory, nakoniec to chcem povedať, že vznikol tu na vnútorný priestor ako keby pre komunitu, a tie funkcie, ktoré boli znovu multifunkčné, čiže vznikol nejaký veľký kultúrny celok, kde na tej jednej strane hore je Architektúr Centrum Vín, ktorý robí výstavy pre architektov a rôzne aktivity. A potom vlastne na tejto časti vzniklo Centrum pre deti a v týchto starých blokoch sú rôzne nadácie, ktoré pracujú pre kultúru a vlastne tieto tri múzea skutočne vytvárajú určitý tak silný kultúrny bod, že sami vidíte, že keď tam prídete v lete, to až je prekvapivé, že jak perfektne to funguje, jak sa tie aktivity vzájomne podporujú. A toto je to, čo sme sa chceli snažiť potom preniesť, možno, že aj sem preto to ukazujeme, pretože z tohoto sa treba poučiť a z
skutočne prejdeme teda k tým našim dvom. Citát, prosím ťa. Ja by som ten citát chcela prečítať. Keď sme vlastne organizovali konverzie Slovenska, dlho sme hľadali nejaký vzor alebo osobnosti v zahraničí, ktoré by to tak hutne vyjadrili, že občas vlastne jednak, keď ideme konvertovať industriál alebo vôbec rozprávať o konverzii, pretože konverzia, nechceli sme tu nejakú teóriu rozvíjať, ale v podstate ide o zmenu funkčného využitia daného objektu, s tým, že aj zasahujete ako keby do tých konštrukcií. Tak Renzo Piano to povedal veľmi, podľa mňa úplne najvystižnejšie, ako mohol. Nové využívanie existujúcich stavebných fondov je výnimočnou príležitosťou pre skutočnú kreativitu. To znamená, že je to úplne iný proces navrhovania, kreovania, ako keď vlastne robíte na zelenej ruke. A dnes aj tu vo svojej práci musí ju nájsť práve v logickej konverzii a revitalizácii stávajúcich objektov. O konverzii platí, že je to náročnejšia než tvorba nových objektov, pretože modifikujú existujúce štruktúry. Áno, je náročnejšia, ale v budúcnosti to bude tvoriť gro našej práce. Je to tak, to nezmeníme, je to realita. Takže môžeme ísť ďalej. Martin. Jurkovičová tepláreň. Jurkovičová tepláreň, však viete, že to je v podstate z toho celého územia zóny Chalúbková skutočne tam zostala sama stať. Boli ešte nejaké iné objekty, aj budova Disinfektory možno, že ale vlastne tá Jurkovičová tepláreň skutočne bola zachránená preto, lebo bola vyhlásená za národnú kultúrnu pamiatku. Inak by tam skutočne nebola. To je aj v tom kontexte, ako sme my navrhovali a čo sme všetko sa počas projektu dozvedeli, tak skutočne aj ten developer ako Penta Real Estate, tak ich cieľom, dokonca dneska to potvrdilo aj YIT pri tej pradiarni, že to bolo ich cieľom, bolo nulové riešenie. Že teda musím to zanechať, musím to zrekonštruovať, chcem nulové riešenie, že vložím do toho nejaké financie, ale len aby to neprerobilo. Hej? A že vlastne tá zmena toho myslenia sa práve na tej Jurkovičovej teplárni nádherne ukázala. Že bolo to akože od začiatku to bolo také nechcené dieťa, na ktoré bolo vypýtaná súťaž a tak ďalej. A postupne tou rekonštrukciou samotnou sa vlastne aj ten tím toho samotného developera, celého manažmentu pre tú stavbu nadchol. A musím povedať, že dnes sa ukazuje, že to ich myslenie sa úplne celé zmenilo, pretože dnes tam nakoniec Oravkin sám sídli a išiel sa tam presťahovať, čo predtým ako keby vôbec neprichádzalo do úvahy. A dneska je to pre nich taký šperk, čo je akože úžasná vec, pretože to vlastne splnilo to tú svoju úlohu na dočakávanie a vieme, že aj finančne a tie čísla aj pre nich nakoniec dali pozitívne čísla, takisto ako teda dneska som sa ešte po tej prednáške pýtal na tú pradiareň, aj tam sa to potvrdilo, že vlastne predčilo to ich očakávania. Že keď sa to teda dobre urobí, keď ten výsledok je perfektný, tak skutočne sa to nakoniec aj vlastne tomu investorovi vráti, aj tomu developeri, čo predtým ako keby v tých tabulkách nevidia a nevideli to. Hej? Takže toto bola ja preklikám len, že takto vyzerala vlastne tá pôvodná stavba, ako sme ju vlastne našli a toto bola ako keby súťaž. Tu som chcel len povedať, že bolo by super, keby vlastne všetci tí architekti, ktorí robia jednotlivé návrhy, sa nebali, že boli odvážni. My sme vlastne, toto bol víťazný návrh, ktorý vidíte, ale vlastne tá reštaurácia bola prvá, ktorá bola škrtnutá. To bola jediná vec, ktorá, keď si predstavíte, že by to tam bolo hore, že aké by to bolo úžasné, jediná prekážka bol už ten proces pamiatkovej obnovy fasády, ktorá už bola tak naštartovaná, že vlastne Penta sa bála otvoriť vôbec tento problém, že či by sme tam ako keby hore na strechu niečo takéto vôbec mohli dať, lebo tá komunikácia s pamiatkármi by to ako keby posunula tú realizáciu možno o nejaký čas, čo vyhodnotili oni, že to neprichádza do úvahy. Takže to len tak na margo toho, že
že aj nám, aj hocikom mnohé veci sú škrtnuté a nakoniec vlastne to, čo pán Kusy raz povedal, že aká výzva je najväčšia v dnešnej dobe pre architektov, je to, čo nakreslíte, že ustáť to, aby sa to postavilo. No a toto poznáte, ja to len preklikám, však v podstate každý množstvo vecí bolo o tom písané. My sme pristúpili, to není len fráza, že pristúpite k takej budove s pokorou. Pokora znamená, že máte k tomu takú úctu, že to nevyrúbete von. Že proste každý môže pristúpiť k tomu tak, že mohli sme prísť a povedať, že maximálne riešenie je, že nasekáme tam všetky podlažia krížom cez všetko, tie násypníky nebudú ani vidieť a nič nezachováme. Ale to nie je cieľ. My sme v podstate vždy ku každému tomu projektu, čo sme robili, sme pristupovali tak, že všetko, čo sa aj dalo odtiaľ preč, že tak sme sa snažili to dostať tam naspäť. A dnes tá téma je o to dôležitejšia recyklácia a udržateľnosť a vôbec tá uhlíková stopa, že vlastne my sme číslovali jednotlivé okná, pretože tie okná sme vymieniali, číslovali sme rôzne konštrukcie, boli tam vlastne tento žeriav sa vlastne zachoval presne na tom istom mieste, kde bol, len sa zdvihol do výšky, aby sa dalo pod neho prejsť. Tie tehly, ktorých sa zachovalo akože 1031 000, lebo preto ich bolo tak veľa, lebo táto stredová stena medzi kotlovou a turbínovou halou bola tak staticky zlá, potom to sa až neskôr zistilo, že vlastne z tej pary bola vlastne tá stena vyparená a nemala nedokázala tú stavbu udržať, takže vlastne celá táto stena sa v podstate musela nahradiť novou. A z toho zostalo toľko tehál, že všetky sa mohli samozrejme vyhodiť, ale zostali a vlastne aj z tej obnovy fasády všetky tehly sa dostali naspäť donútra a hľadali sme tam teda nejaké možnosti, kde by sme to vlastne prezentovali. Použil sa tam vlastne kladačák presne Dušana Jurkoviča a vlastne vnútri v interiéri žiadna iná tehla nová použitá nie je. Len tie staré tehly a dorobila sa to vlastne potom rôznymi inými ešte materiálmi. Ten výsledok je impozantný, akože my sa tešíme z toho, že sa to podarilo, že vlastne aj ten developer nás podporil v množstve detailov, pretože tá stavba je o detailoch, keď každý vieme, že každý detail niečo stojí, ale povedzme si otvorene, že my sme nemali také drahé riešenia, že vlastne aj tá perforácia do tých násypníkov zostala v tej jednoduchosti a surovosti, tak ako sme ich vypilovali. To znamená, že my sme nerobili tam žiadne nejaké okrasy a skutočne to bolo riešenie, ktoré aj chránilo investíciu samotného investora. S tými oknami, že vlastne tie okná, ktoré boli odstránené, lebo z hľadiska teplotechniky nevyhovovali, tak sa použili v interiéri. V interiéri tiež, hej. Ako presklená scéna je na prízemí. A v podstate a všetko, čo sme mohli, sa zrekonštruovalo a dalo naspäť. A toto bol táto zasadačka, ktoré sú dve zasadačky vedľa seba v tom násypníku, kde sme skutočne akože spravili také riešenie, ktoré je neštandardné, ale o to zaujímavejšie, pretože sú v dvoch miestnostiach, v jednej je po obvode to sklo a v druhej, ako tu vidíte, je v strede taký kruhový otvor, ale v podstate je to ako keby vám to ukazuje vlastne to vnútro samotného priestoru toho industriálneho násypníka, kde sa normálne ani človek kedysi nedostal. Čiže vlastne obidva z tých troch násypníkov sú využité pre nové priestory s novými podlažiami a keď si predstavíte tú kubatúru, keď tam ste, že vlastne je to plne naplnené nejakým uhlím, že čo to je za technológiu kedysi dávno, tak je to až prekvapivé. Len do toho akože vstúpim, že keď sme vlastne aj sa rozprávali s tou medzinárodnou porotou, keď sme robili súťaž Ikona, tak vlastne v poslednej dobe takou častou chybou, ktorá sa deje pri konverziách industriálnych stavieb, je to, že sa úplne ako keby popiera alebo zabúda sa na tú technológiu, že v podstate prídete do toho a neviete hneď identifikovať, že čo tu bola, kedy bolo.
A to je veľmi dôležité zanechať aj túto stopu v nejakých náznakoch, alebo teda tak, ako sa to urobilo pri toho násypníkoch, aby sa vedelo, že toto bola, kedy bola tepláreň, alebo teda bola sa to tepláreň, ale keby niekto aj tomu názvu nerozumel, tak by vedel, že čo sa tam vlastne udievalo. Lebo v podstate vino vidí tak, že vlastne nikto si už ani neuvedomí tú atmosféru pôvodnú a už niektorí sa okolo industriálnu atmosféru, to je tá chyba. Čiže je to veľmi citlivé, ako ten rozdiel tú hranicu neprekročiť. A na týchto fásádach by som chcel zdôrazniť vlastne tú komunikáciu s pamiatkármi, že skutočne, keď je to národná kultúrna pamiatka, tak zväčša sa ide až na prvotné riešenie. Čiže aj tu sme vzorom boli pôvodné plány Dušana Jurkoviča pre tú tepláreň a v podstate sme tie jednotlivé fasády, ktoré aj niektoré chýbali úplne, tak sa doplňali presne podľa toho pôvodného riešenia a vlastne tieto spodné okná, ktoré boli vtedy, ako keby, viete, že ten objekt bol industriálny, takže nebol tak vymyslený, aby sa do ňoho dalo vchádzať. Keď tá podlaha vo vnútri bola o meter nižšie, bol tam parapet, aby sme dokázali proste tie okna zachovať, čiže sme zdvihli v podstate prízemie do výšky toho vstupu, toho parapetu, aby sme dokázali vlastne cez tie jednotlivé okna, ktoré boli v pôvodnom tvare a veľkosti, aby boli zachované. A množstvo týchto úprav, ktoré boli po obvode aj vo vnútri, sa spravilo vlastne s Pamarchom, lebo Pamarch vlastne realizoval obnovy fasády. Ale tu vidíte, že ako bola devastovaná tá budova a čo sa z nej vlastne urobilo. Naspäť pri našej časovej osi, lebo Jurkovičová tepláreň bola otvorená v 21. roku a blížime sa k roku 2023, kedy ideme vám predstaviť záverečný projekt Dve sypky Jarovce. To bol projekt, ktorý sme si ako keby našli. Chodili sme okolo tých sypok dlhé roky, až sme si našli vlastne vlastníka, a z toho sme presvedčili, že k nejakej investícii a k nejakej rekonštrukcii plus dostavbe. A v podstate sme urobili, nazvime to, že experiment. A ten experiment, to je možno, že z toho muzeumskvartíru ten nápad, že dobre, urobme vlastne všetky autá, dáme pod zem. To znamená, to bola prvá taká vec, že okrem tej rekonštrukcie tých starých sípok, že urobíme ešte to, že všetky autá dáme pod zem. To znamená aj pre obyvateľov, aj pre samotnú sípku, aj verejné parkovanie so 60 autami, čo je akože veľké parkovisko. Všetko sme dali pod zem a vlastne ten parter sme uchránili ako keby pre peších. Vytvorili sme tam takú uličku, vytvorili sme tam námestie, ktoré ako keby Jarovce nemajú a okolo toho námestia sme proste vytvorili nejaké retailové priestory. A všetky zase byty a bytové priestory sme otočili vlastne na druhú stranu k rodinným domom. Čiže aj tá samotná štruktúra uzatvára ako keby to námestie alebo vytvára to námestie tak, že do námestia sú orientované nebytové priestory a bytové priestory sú orientované vlastne k tým rodinným domom a vytvárajú ako keby takú kulisu. No a tým, že sme vlastne sa aj sami rozhodli potom do tej sípky ísť s celým Disinfektory, lebo to bol čas, kedy sme už vedeli, že budeme musieť Botovu opustiť, tak sme sa sami pustili ako keby do tej rekonštrukcie takzvané, že vzorovo. A vidíte, že kde sme to vlastne tá nula je niekde tuná, čiže vlastne všetky tie staré sípky sme odkopali až na základovú škaru, lebo samozrejme, že to nebolo dobre izolované a začali sme od podlahy realizovať vlastne ten náš zámer, vyslovene vzorovo. Dostavili sme tam medzi tieto dve časti, medzi tie dve sípky sme dostavili halu, ktorá bude v budúcnosti, alebo je už teraz vlastne eventovým priestorom, niečím takým podobným, ako bolo Disinfektory, v takej veľkosti, a kde vás pozývame, možno, že už v najbližšej dobe. To je vlastne táto časť. A tiež sme zachovali vlastne, tam sme trošku zvolili iný princíp ako v teplárni, pretože
tieto dve časti boli vlastne, toto bol exteriérový priestor a tieto tehly sú pôvodné, ktoré sú ako keby z tých pôvodných sípok. Ale my sme tým, že sme ten objekt chceli urobiť energeticky perfektný, tak sme ho vlastne potom ako keby, počkajte, tuto je vidieť ďalej, že sme ho vlastne zateplili z vonkajšej strany a dali sme na ňo klinkerovú fasádu, belgické tehly sme použili, aby to bolo perfektné, aby tam bolo fakt, že žiadny fake, ale aby to tá tehla bola. A aj na tých, a trošku sme to farebne odlišili, že tie pôvodné budovy majú túto svetlu a tie nové budovy majú takú tmavú tehlu a snažili sme sa tam vytvoriť proste znovu nejakú atmosféru, ktorá u nás nie je bežná, po vzore možno, že takých malých mestečiek z Belgicku a v Holandsku a veríme, že sa nám to podarilo a uvidíme, že jak to bude fungovať, že ten experiment dúfame, že sa nám podarí tak do prevádzky, že to bude životaschopné, udržateľné, lebo zatiaľ všetky projekty, ktoré sme robili, fungujú. A dúfajme, že aj toto teda bude dobre. Celý rok sa nám podarilo vlastne spojiť obidve tie naše činnosti, aj tá odborná, vlastne aj tá, ktorú robíme pod občianskym združením, tá výchovno-vzdelávacia, a zorganizovali sme jednak výstavu Konverzie Slovenska a spojili sme ju s udelením ocenenia, kde zhodou okolností víťazom sa stala Prádiareň 1900 a aj si teda boli toto ocenenie autori prevziať. No, ale my považujeme za podstatné, že sa nám podarilo ako keby kolektovať za minulých 20 rokov zhruba 30 projektov konverzií na Slovensku. Z toho 20 bolo nominovaných a jeden teda vyhral. Išlo o to, aby sme ukázali verejnosti, že teda nemusia sa veci zbúrať. A už konvertovali takým veľmi jednoduchým spôsobom. Boli v nomináciách, boli aj také niektoré projekty, ktoré sa vlastne realizovali takmer svojpomocne. Ale teda príkladom bola Prádiareň tedy, keďže medzinárodná porota sa takto rozhodla a my sme veľmi boli radi, že sme mohli túto verejnosti odprezentovať a myslím si, že zmenilo sa vlastne za tých 20 rokov, to uvažovanie sa zmenilo v spoločnosti, jednak prišli tie nové témy, máme tu nový európsky Bauhaus, a keď si zoberiete jeho základné princípy, tak toto do toho úplne zapadá. Jednoducho musíme pred každým búrením vždy zvážovať, pretože keď sa raz pre to zbúranie rozhodneme, tak už nie je cesty späť. A to sa deje u nás na Slovensku, také trochu až smiešne a vtipné je to, že zbúrame a v zápätí ideme ako keby tú históriu oslavovať a potom v nejakých detailoch sa akože vraciame, že buď v názve alebo nejakom napodobení, že však toto bola kedy slávna industriálna zóna, to vlastne sa stalo v podstate aj na tej Chalúbkovej, kde sa zničila celý ten areál a zachránili sa niektoré solitéry. Chvála Bohu, že sa zachránili aspoň solitéry, takže tešíme sa aspoň tomu a veríme tomu, že sa do budúcnosti v tej ochrane posunieme aj na celkové areály. Áno, ja by som chcel ešte povedať, že vlastne napríklad na Starom meste by sme to všetci veľmi dobre pochopili. Keby sme zobrali buldozery a skutočne zvalili pol Starého mesta, tak to nikto z nás nechce. Každý vie, že to neprichádza do úvahy. Prečo je to tak, že na nejakej zóne Chalúbkova treba, že každú vec, ktorá tam stála, sme bez toho, aby sme sa pozreli na to, že či to má hodnotu alebo nemá, tak všetko to každý deň padalo jedno po druhom a mohlo skutočne takýchto pradiarní mohlo tam byť viac. Tam bola vlastne klingerka celá, ktorá vlastne bola úžasná stavba, tiež 3-4 podlažná a mohlo to tam zostať. A je to veľká škoda a skutočne treba rozmýšľať, ale my to vidíme tak, že treba ísť príkladmi. Jednotlivé tie príklady postupne vychovávajú aj tých samotných developerov. A možno, že aj tá Design Factory teraz, že vieme, že teda v nejakej forme zostane tam, ale aj keď to bude len torzo, tak aj tak to bude dobre.
aj tak to bude pozitívny príklad, pretože si predstavte, že dneska to vlastní Imocap, to je tá istá firma, ktorá vlastne zrútila Istropolis, tak si povedzme, že keď ju nechajú aj v hociakej forme, tak je to už posun. A ten posun... Je to malé... Je to také jedno z tých malých víťazstiev, ktoré možno, že do budúcna prinesú viacej takýchto silných momentov, ktoré dokážu to mesto urobiť ešte zaujímavým, lebo tie staré pôvodné budovy skutočne majú historickú nejakú hodnotu. Ďakujeme pekne.